Pekný deň, vitajte pri podcaste 24. Dnes začnem netradične, pretože Kristýna, ako speváčka naša Slovenska spieva, že čo bolo včera, nebýva dnes vo svojej piesni Stonka. A toto sa ale zároveň veľmi hodí aj na našu aktuálnu situáciu, ktorou sú hypotéky, ale aj úrokové sadzby. Ja v tejto chvíli zároveň vítam aj Pavla Latu, hlavného analytika Národnej banky Slovenska. Pekný deň. Dobrý deň, prajem vám aj poslucháčom a divákom a moje meno je Nikol Richterová a budem vás sprevádzať práve týmto podcastom. Pán Lata, čo sa týka aktuálnych úrokových sadzieb, tie boli ešte prednedávnom garantované do 1%. Zobudzame sa však do situácie, kedy 2-2,5% nie sú úplne také netradičné, naozaj sú už bežným stavom. Čo to vôbec spôsobilo? Začali ste veľmi pekne, že čo bolo včera nebýva dnes. A mohli by sme ísť ešte ďalej a povedať, že čo bolo pred včerom, sa zase môže zopakovať. Už sme tu raz mali aj prostredie vyšších úrokových sadzieb, potom bolo zase prostredie nízkych, teraz sa nám to znova vracia. A tých faktorov je vždycky veľmi veľa, ktoré na to vplývajú, ale dajú sa z toho vyťahnuť také tie dôležité, tie kľúčové. A ja by som rovno začal takým mentálnym experimentom. Predstavme si, že my sme tá banka, malo kto z nás má s tým skúsenosť, že by rozhodoval z pozície banky, ale je to možno zaujímavé sa niekedy vžiť aj do tej druhej role. No a niekto za mnou príde, vypýta si hypotéku a pýta sa, akú cenu dostane na túto hypotéku, akú úrokovú sadzbu. Na no mne nedostáva nič iné, len sa zamyslieť a poskladať si tú cenu z tých rôznych faktorov, ktoré na to vplývajú. Takže úplne prvé, čím by som začal, je, že sa pozriem, aká je cena zdrojov. To znamená, keď ja chcem niekomu dať hypotéku, najprv tie peniaze musím niekde zohnať. Takže ak si ich ja požičiam lacno, tak ich ďalej požičiam lacno aj na hypotéke. Ale ak mne ich už nikto lacno nepožičia, tak ja už nemám inú možnosť nezdvihnúť úrokovú sadzbu aj na tej hypotéke. A práve to je jedna, jeden z tých dôležitých faktorov, ktoré sa nám zmenili. To je takéto ten čarovný svet tých finančných trhov. Hovorí sa, že na finančných trhoch sú úrokové sadzby vysoké. Zkrátka je nejaká neistota, sú nejaké očakávania o menovej politike, o inflácii a to všetko sa pretavuje do úrokových sadzieb na trhoch a následne teda aj do hypoték. Čiže tam začíname, to je prvý moment, ktorý si musím overiť, za koľko si ja sám viem požičať. Potom druhý, taký najdôležitejší faktor, ktorý vplýva na cenu úverov, je nejaké podozrenie, čo keď mi náhodou ten klient nesplatí. Mne keď príde 100 klientov, všetci vyzerajú dobre. Ale skúsenosť ma učí, že jeden, dvaja z nich určite zlyhajú. Ja neviem, ktorý. Bude to možno kvôli nejakej nezamestnanosti, možno to bude choroba, PNK. Žiaľ, stáva sa to. Niektorí z nich zlyhajú. A ja chcem od všetkých, aby sa po troškách zbierali na toho jedného, dvoch, ktorí zlyhajú čiže tomu sa povie kreditné riziko a na toto tiež potrebujem nejakým spôsobom pozbierať nejaké rezervy zohľadniť to v tej úrokovej sadzbe. Ovplyvňuje to tým pádom napríklad aj situácia na Ukrajine tú úrokovú sadzbu? Ako veľmi? Áno, veľmi správne, že to je veľmi priamy efekt. Sice nemáme hypotéky napožičiavané priamo ľuďom na Ukrajine, ale prenáša sa mnoho neistoty z Ukrajiny je to predovšetkým cez kanál tých podnikov, ktoré nejakým spôsobom sú naviazané na energie, ktoré prichádzajú z Ukrajiny, z Ruska. Narušili sa tie dodávateľsko-odberateľské vzťahy, veľa neistotie. My nevieme, či prežijú všetky podniky v takej dobrej kondícii, ako sú teraz. Žiaľ, obávame sa aj toho, že aj nezamestnanosť môže vzrásť v dôsledku týchto konfliktov, no a následne teda aj zlyhávať niektoré hypotéky. Takže áno, ten, ten konflikt na Ukrajine veľmi silno vplýva. Prináša sa, sa to aj do ceny našich úverov. Aké sú ale reálne prognózy Európskej centrálnej banky? Čo hovorí? Momentálne m, tí, čo sledujú komunikáciu týchto oficiálnych inštitúcií, napríklad aj Národnej banky Slovenska, možno postrehli, že sa troška odklonila od svojich zvykov, kde hovorila o nejakej centrálnej prognóze a následne o nejakých akože, krajných scenároch, čo by sa ešte mohlo stať. Teraz sa o mnoho viacej hovorí iba o tých scenároch, práve preto, že nikto z nás nevie, ktorý z tých scenárov sa vyvinie. Všetci by sme chceli, aby konflikt skončil zajtra a želáme si, aby sa tento scenár naplnil, čo by malo mnoho benefitov v prvom rade pre Ukrajinu, ale aj pre nás ostatných. Ak to tak nebude, tak sa črtajú scenáre, ktoré sú horšie, náročnejšie, černejšie, povedzme. No a samozrejme niekde na konci je dlhotrvajúci konflikt, ktorý teda ovplyvní ekonomiku na, na dlhšie obdobie. Keď sa pozrieme len o pár kilometrov ďalej na Českú republiku, tak tá má úrokové sadzby, ktoré šplhajú niž až k 5, už cez 5%. Prečo to tak je? Je to len kúsok od nás, my máme 2-2,5%, ale oni majú už cez 5%. Je to markantný Dána. rozdiel. Presne tak. Medzi nami a Čechmi je jeden veľký rozdiel a to je práve tie peniaze, ktorými platíme. Práve tá súčasť menovej únie. My platíme euro, máme jednu centrálnu banku. To si predstavte ako vlak, za ktorým je zaradených 19 ďalších vagónov. Je mu dlho trvá, kým sa rozbehne, dlho trvá, kým spomalí. Ak niečo chce robiť, musí si dobre rozmyslieť komu to prospeje a všetky tie vagóny veze so sebou. Česká republika je len rušeň, samo sebe je o mnoho voľnejší, má to svoje plusy, má to svoje mínusy, nie je to čiernobiele, ale v situácii ako je táto, sa to prejavuje tým, že o mnoho skôr reaguje, skôr dvíha tie úrokové sadzby. Samozrejme teda nie len tie také teoretické, ako sa to zvykne na tých stránkach uvádzať, hlavná úroková sadzba, ale to sa prejaví aj na hypotékach. Môže v podstate túto úrokovú sadzbu ovplyvniť aj tá daná vláda? Napríklad náš minister financí Igor Matovič? Má na to vôbec nejaké páky? Je to veľmi lákavá myšlienka. Táto myšlienka vzniká naprieč históriou, že čo keby ten panovník, vláda, král nejakým spôsobom upravili úrokovú sadzbu, vydávanie peňazí a podobne. A našťastie sú tieto dve entity oddelené a navzájom sa kontrolujú. Je to veľmi dobré, lebo obyčajne, keď tá vláda panovník ovládol peniaze, tak to skončilo v zlých, zlých ekonomických časoch. Takže je lepšie, aby tieto entity boli oddelené, navzájom sa kontrolovali, navzájom sa doplňali a v princípe si nezasahovali do svojich agent. Na druhej strane stále je tu nejaká obmedzená možnosť, ako tá vláda môže napríklad podporiť mladé rodiny. To sa aj robí. Máme úrokový, úrokovú bonifikáciu, a respektíve momentálne to má podobu nejakého daňového zvýhodnenia. Môžem si zaplatené úroky odrátať z daní, ak som mladý, mám nejaké ďalšie podmienky splnené, tak takýmto spôsobom má vláda podpory, aby som sa dostal ľahšie k bývaniu. Takže nejaké páky sú, nejaké možnosti sú, ale tie hlavné úrokové sadzby do tých vláda nemá možnosť zasiahnuť. Ja po dnešnom dni ani tak neverím na nejaké zázraky alebo náhody, pretože vysvetlím 15 minút pred týmto podcastom mi konečne pipli peniaze na účet v rámci hypotéky. Je to naozaj zázrak, pretože sme to vybavovali od februára a boli to doslova galeje. Ja som takmer skončila na psychiatrii, lebo to naozaj nebolo úplne jednoduché. Vysvetlím, môj manžel je Čech, tým pádom sa trošku tá situácia komplikovala v rámci agendy a hoci sme obaja mali dobrý príjem, stabilný príjem, nebolo to úplne ľahké. Čo potom tí ľudia, ktorí to majú ešte komplikovanejšie? Možno sú živnostníci, možno majú napríklad nezamestnanosť alebo sú to ženy na materskej dovolenke. Oni vôbec dokážu dostať túto hypotéku? V podstate hypotéku môže dostať veľmi veľké spektrum ľudí. Momentálne máme taký systém, že máme veľa rôznych komerčných bank, ktoré navzájom superajú klienta a aj oni sami pochopili že sa nemôžu byť stále od toho jedného klienta a zameriavajú sa na rôzne segmenty. Čiže ak som živnostník, tak v jednej banke ma odmietnú, ale iná sa mi poteší. Um, ak som nízkopríjmový, idem do jednej banky, ak kupujem byt trebárs, v krajskom mesi, zase do inej banky, ktorá sa sústredí na tento trh. Čiže tie možnosti nejaké sú a môžem skúsiť, že do ktorej z tých bank uh, môžem ísť, kde majú produkt priamo pre mňa. Ale samozrejme sú tu ľudia, ktorí ten príjem nemajú dostatočný alebo ho nemajú dlhodobý alebo nejakým spôsobom problematicky z akýchkoľvek príčin. No a tam je otázka, či hypotéka je úplne šťastné riešenie pre nich. Teraz sme napríklad ešte minulý rok, pred minulý rok boli svetkami veľkého zadlžovania. Ľudia, ktorí mali tie príjmy pomerne nízke, nabrali, čo sa dalo. Úplne na hranu všetkých možností. Maximálna splátka, čo išla, maximálna zadlženosť, dlhá splátnosť, dokonca do 70 rokov, čo pred pár rokmi by sa nám zdalo neuveriteľné. Dnes to vôbec nie je výnimočné. A odrazu tie úrokové sadzby stúpli a títo ľudia, ktorí boli na hrane už minulý rok, sa s tým musia nejako vysporiadať. No, ale oni nemajú žiadnu rezervu. Tí, ktorí si proste rezervu nenechali, no tak nejako nemôžu využiť a teraz budú vo finančných ťažkostiach. A aj preto vlastne sa zavádzali rôzne opatrenia. Národná banka bola v tom pomerne nepopulárna. Vymyslela, zakázala 100-percentné hypotéky. To bolo také populárne v médiách. Na to sa, sa mnohí ľudia nepotešili. Ale taký možno zaujímavý sa máme opatrenie, ktoré zaviedla, bol dvojpercentný úrokový šok na hypotéky. To znamená, že keď si žiadate o hypotéku s úrokovou sadzbou 1,5%, tak banka rovno otestuje, či by ste aj 3,5% hypotéku dokázali splácať. Ale v prípade, že vám to vyjde, iba vtedy vám ju naozaj poskytne. Čiže tie nepopulárne opatrenia posledných rokov sa teraz náhle ukazujú ako veľmi šikovné, veľmi vhodné a mnohých ľudí dokážu posunúť práve z tých z tej oblasti finančných ťažkostí, možno blízko k hranie, ale aspoň na tú pozitívnu stranu. Z toho 1,5% na 3,5% to sa nazýva aj tzv. stres test, teda ten záťažový ano. test, kedy skúmame naozaj tú bonitu klienta. Áno, to, to je presne ono. A my máme aj presnú štatistiku, koľko percent ľudí je mimoriadne zadlžených alebo nie sú schopné splácať, splácať tie hypotekárne úvery. V tejto chvíli je to zatiaľ ešte aby som veľmi ružovej, lebo ešte len začína nejaké obdobie, kedy sa úrokové sádzby budú dvíhať. Vieme, že hypotéky sú fixované na, nejaké, na nejaký čas, 3-5 rokov, teraz sme mali Eldorado, dokonca 10-ročných fixácií, ľudia sa snažia zachovať si čo najdlhšie obdobie tých nízkych splátok. A je to veľmi rozumné, je to veľmi racionálne rozhodnutie. Takže ak by aj nastali nejaké zlyhania, tak poprvé budú s odstupom, dovtedy máme čas reagovať, máme čas na, tým, na to sa pripraviť. Možno pre niekoho to bude znamenať pridať nejakú prácu alebo proste obmedziť výdavky, nájsť nejaký spôsob, ako, ako sa na, na tie ťažšie, na tie vyššie splátky pripraviť, ale hlavne máme čas, aspoň niečo máme v rukách, čo nám pomôže tie, tie zlyhania znížiť tak trošku tie banky pozerajú cez prsty napríklad na živnostníkov. Prečo? Je tam určité riziko, že by napríklad sa im nedarilo v biznise? Vymyslíme si teraz x tú vlnu pandémie, koronavírusu, vieme ako to bolo s hotelierstvom, s gastrom, tým pádom je tu možno aj väčšie riziko splácania? Áno, je to presne tak, ako hovoríte. Um... Živnostníci sú a priori vystavení väčšiemu riziku, oni nie sú chránení zákonníkom práce, nejakými výpovednými lehotami a mnohé iné nevýhody majú. takisto sú v ďaleko nejakej väčšej, nejakom väčšom pokušení optimalizovať svoje finančné toky a svoje finančné výkazy. To znamená, že pre banku nemusí byť úplne jednoduché na prvý pohľad odhadnúť, aký schopný ten živnostník je. Čiže niekedy aj veľmi dobrý živnostník, pokiaľ to nevie dobre zdokladovať, že, že, sa mu daria, že sa mu dariť bude, tak v očiach banky môže byť náročným klientom. Čiže čím štandardnejší, čím obyčajnejší klient, tak tým je ľahšie odhadnúť jeho schopnosť splácať, pri živnostníkoch je to ochop zložitejšia. Nie všetky banky sa do toho až tak hrnú. Vieme aj v skratke povedať, ako sa reálne, aké sú faktory bonity daného klienta, ako sa to overuje, ako sa to skúma. Je tam nejaký výpočet presný, že áno, ty si pre nás v pohode a teba nechceme. Možno by som pokračoval v tom príklade, čo som na začiatku začal, ten pocit, buďme bankou, že čo by sme si chceli skontrolovať. Um, asi by som začal tým, že keď sa za mnou niekto príde a pýta po mne hypotéku, 30 rokov chce do mňa peniaze, 30 rokov tie peniaze neuvidím alebo mi ich postupne bude splácať, tak čo by som si asi chcel od neho skontrolovať? No začal by som prvom rade príjmom, či zarába, či mi má z čoho splácať, kde pracuje. Mnoho radšej dám úver lekárovi, ktorý má takmer istú prácu a dokonca pravdepodobne aj po dôchodkovom veku ešte bude ďalej pracovať. No a menej rád dám hypotéku predavačovi zmrzliny alebo niekomu sezónnemu. Je tam cítim nejaké riziko, neviem, čo s ním bude po konci sezóny. Čiže začal by som tým, že aký má príjem. Na a samozrejme skontroloval by som si nejaké pravidlá, sú nejaké legislatívne pravidlá, čo MBSK vydávala, kde sa hovorí o tom, aký pardon, aká maximálna splátka môže byť k príjmu. Momentálne to má nastavené na nejakých 60 a, takže toto musíme samozrejme rešpektovať, ale banka má potom voľnosť sa rozhodnúť, či da 50, 45, ako sa rozhodne ktorému klientovi koľko. Čiže to je nejaký prvý krok, to sú tie príjmy. Potom ma samozrejme zaujímali aj výdavky. Ak má ten klient uh, manželku, manžela, deti, tak je to zase troška iná situácia, troška iné výdavky má každý mesiac ako klient, ktorý je sám. Čiže to je nejaká ďalšia oblasť. A veľmi by ma zaujímalo, že či má nejaké dlhy či by som si skontroloval v úverovom registri, že síce je to dobrý klient, ale či už náhodou nebol dobrý aj v predošlej banke a nezobral si hypotéku už skôr. Čiže toto, a tam dokonca je nielen informácia o tom, aké dlhy má, ale je tam aj naznačené, ako dobre ich spláca. Čiže najradšej by som mal klienta, ktorý tých dlhov nemá veľa, ale tie, ktoré má, spláca veľmi zodpovedne. To čiže je postivý. veľmi dobrá voľba. A napríklad ano. také dlhy v sociálnej poisťovni sa asi banke nebudú páčiť. Samozrejme. Čo sa týka ale celkového toho pôsobenia, napríklad hypotekárnych špecialistov, oni nám vedia ubližiť niekedy, alebo výhradne vždy len pomôžu z toho dlho spektrálneho hľadiska? Sú príklady jedného aj druhého. Klient väčšinou proti banke ťaha za... Kratší koniec po, po vrazu. Tá banka je skúsená, má stovky zamestnancov a desiatky rokov skúsenosti. A teraz ten klient rieši svoju prvú hypotéku, nemá s tým skúsenosti malá šanca, že prekabáti tú banku. Uh, preto ten hypotekárny špecialista môže byť dobrá voľba. Je tu na to, aby tomu klientovi pomohol, zorientoval ho v pojmoch, zorientoval ho v ponuke, ktorá banka má lepšiu, horšiu ponuku pre neho, prípadne nejaké prekvapenia, ktoré ho môžu stretnúť počas procesu toho poskytnutia alebo počas plácania úveru. Čiže z tejto strany je to dobrá voľba. Na druhej strane aj ten hypotekárny špecialista má nejaké svoje záujmy. On je platený prevažne za zmluvy, ktoré uzavrie, niekedy dokonca aj podľa výšky zmluvy. Čiže treba byť tak prirodzene opatrný, ako vo všetkých oblastiach života, tak aj tu. Pokiaľ chcem hypotéku a odrazu mi ten poradca už núti 14. produkt a všetky veľmi drahé, tak asi spozorním, že to, toto nie že s týmto radšej sa rozlúčim. Radšej si radím takého, čo mi odporúča známy, že je seriózny, že zodpovedne poskytuje nejaké produkty, že s ním majú dobrú skúsenosť a skôr s ním skúsim riešiť a možno svoje aj bývanie. dlhoročnú skúsenosť, že to Áno. nie je človek, čo včera vzýšiel s nejakou agendou a môže potom vykonávať tieto služby. Áno. Čo sa týka možno samotného zjednávania s bankou, je to možné? Dokážem ich nejako presvedčiť, že ale veď dajte mi trošičku lepší úrok, lebo napríklad v našom prípade to bolo tak, že oni mali technický problém. A mali ho, myslím, tri týždne. A to boli naozaj veľmi ťažké tri týždne, kedy sme uh, zaspávali a vstávali s pocitom, že kedy už to konečne opreve, pretože medzi tým sa samozrejme tie úrokové sadzby zvýšili. A už tým pádom negarantovali to, čo kedysi. Mhm. Banka ten úver chce poskytnúť. Pre ňu je to hlavný zdroj príjmu. Má svoje mantinely, za ktoré nie je ochotná ísť, kde sa im to už neoplatí, ale v princípe ona chce úver poskytnúť. Čiže nejaké vyjednávanie asi, asi má svoj priestor, hlavne ak by si uvedomila, že toho klienta ide stratiť, pretože ide do inej banky. Ak je to človek, ktorý možno uvažuje ešte a rozmýšľa a chce nejaký väčší čas, tak voči tomu sa možno bude správať inak ako voči tomu, ktorý je bezprostredne ohrozený, odchádza niekam preč. Takže za pokus to asi stojí, no ale či uspejete alebo nie, tak to závisí samozrejme od, od šťastia aj od toho, že či ste trafili hranicu alebo či ste ešte niekde v strede pásma toho, o čom je banka ochotná uvažovať. Niektoré banky doteraz zastavili aj refinancovanie a venujú sa najmä tým klientom, ktorí vôbec chcú uzavrieť hypotéku. Momentálne je to, ako v rámci vízie ďalšieho pol roka budú tie zástupy ľudí čakať ešte dlho? V tejto chvíli máme dokonca dvojnásobné počty e, zmluv, ktoré sa podpisujú oproti bežným mesiacom minulého roka. Toto sme tu ešte naozaj nikdy nemali. Boli už rôzne výkyvy, ale takéto sme ešte v dátach nikdy nevideli. naozaj sú banky veľmi zahltené. Veľa ľudí chce buď rýchlo ešte zobrať hypotéku, alebo refinancovať a zafixovať si dobré úroky na nejaké dlhšie obdobie teraz, kým sú ešte relatívne nízke. No ale ako dlho to bude trvať, na to by sme potrebovali kryštálovú gulu. Keby som ju mal, tak si otvorím stávkovú kanceláriu a nebudem robiť v Národnej banke. A buď sa minú klienti, pre ktorých to dáva zmysel, a čo môže chvíľku trvať, alebo sa možno to úrokové prostredie nejakým spôsobom ustáli. Mnohí chcú refixovať teraz kvôli tomu, že sa obávajú, že v budúcnosti to bude ešte drahšie. Ale ak by sa nám ten, ten úverový trh nejako ustálil a budeme očakávať, že dnes, zajtra, o rok už zostanú rovnaké tie úrokové sadzby, tak sa s tým nebudeme až tak ponáhľať a platiť nejaké pokuty za predčasné splatenie a podobne. Čiže aj toto môže byť jeden zo spôsobov, ako odznie ten, ten nával nových klientov alebo refinancujúcich klientov na banky. Do akej veľkej pokuty vieme až siahať? Momentálne je to dosť limitované. Máme na to nejakú legislatívu, ktorá hovorí, že maximálny poplatok za predčasné splatenie je 1%. Keď sa s tým troška pohráte, tak viete to malinko pod to 1% ešte dostať. bývalo to kedysi aj 4-5%, to býval nejaký štandard na trhu. Momentálne sa teda ale bavíme už iba o nejakom 1%. Čo v prípade, že, úrokové sazby sa hýbu od 1 do 2%, tak to naozaj môže byť zaujímavý peniaz, lebo to 1% to zaplatíte raz. Ale ak sa vám sadzba pohne o 1%, tak to budete každý rok sa vám opakovať táto platba, kým, kým, bude fixovaný ten úver. Takže naozaj to môže byť ekonomicky výhodné uponáhľať sa s refinancovaním. Čo sa týka ale celkovo tých klientov, ako veľmi o nich musia banky bojovať? Je to napríklad na jednu banku 5 rôznych žiadateľov? Sú také štatistiky alebo dáta? Na túto štatistiku celkom nemáme. A faktom je, že banky majú veľmi rozdielne prístupy. Niektoré sa ďaleko viacej tešia na tých nových klientov, a čo vidno aj na štruktúre ich ponuky. A niektorí sú o mnoho opatrnejšie, viacej si vyberajú a povedia si, že skôr hľadajú klientov. Áno, istotu. Hej. Tak ako aj my máme radi istotu a tiež radi by sme boli, keby sme mali dobrý termíňák s dobrým úrokom, tak to by bola pekná istota, lepšia ako inflácia. To by bolo dokonale. Ale... Áno, banky sa rozhodujú, že kto sa im páči a že či chcú alebo uh, nechcú nového refinančného klienta, akými parametrami, aký kvalitný musí byť, napríklad akú má históriu splácania, či odpustia jednu, dve omeškania splátke alebo neodpustia a budú veľmi prísne, že tohto klienta už odmietnú. To, že krása toho trhu, že každý klient ide do nejakej inej banky a hľadá si miesto, kde kde nájde niekoho, kto bude s ním ochotný uzavrieť zmluvu. Veľa ľudí je momentálne nahnevaných, pretože ešte pred časom bola situácia, že boli ako relatívne nízke ceny na relatívnom trhu a zároveň boli aj nízke úrokové sadzby. Teraz je byt v Bratislave pomerne dosť drahý a želá si minimálne 10 obličiek, ale zároveň aj tá cena potom, aj tá fixácia je veľmi priaznivá. A oni sa pýtajú, veď počkáme a možno zase bude dobre. Je to vôbec ale reálne? Reálne to je, nevieme či je to pravdepodobné. Čo bolo včera, už nie je dnes, zajtra tiež nebude, ale predvčerom sme napríklad mali ešte horšiu dostupnosť bývania. No sa to, to nezdá, no stále máme pocit, že ceny sú vysoké a za posledné 2-3 roky to nejako stúplo, ale <kým> a veľmi dôležité je napríklad aj to, že ako rastli mzdy. To často zabudneme aj na tieto pozitívne vplyvy. No to sa dá, dá takým spôsobom porovnať ceny nehnuteľnosti, voči mzdám, prepočítať cez tie úrokové sadzby. A keď sa toto urobi, tak stále sme na tom stále relatívne dobre. Je to jedno z najlepších období, aké sme v histórii mali. Troška sa zhoršuje, to je pravda, zhruba v polke minulého roka sa to začalo obracať, ale stále je to jedno z tých takých najdostupnejších období, čo sa týka uh, možnosti zohnať si bývanie. Najkomplikovanejšie to bolo v tom 2007-2008 roku, vtedy ten pomer bol veľmi, veľmi nepriaznivý, aj vtedy sa kupovali nehnuteľnosti, nejak ľudia museli, na no čo im zostávalo, keď treba bývať, tak každý hľada cestu, ako môže. Ak by to pokračovalo, tak vyzerá, že sa tá dostupnosť bude postupne znižovať, samozrejme veľkých príprave tie úrokové sadzby budú mať, ale tie očakávania zatiaľ veľmi ťažko hodnotiť, vidno, že sa veľmi menia, aj centrálne banky menia svoju komunikáciu, aj trhy menia svoju komunikáciu v tom, že ako sa asi budú hýbať úrokové sadzby v budúcnosti. Takže ťažko povedať, kam to až zájde, ale zatiaľ ten pocit je taký troška nespravodlivý. To, že je troška horšie, ako bolo včera, to je pravda. Ale z dlhodobého hľadiska je to stále relatívne dobré. Lebo na dobré sa dobre zvyká. A keď Presne to tak. porovnáme napríklad na našu situáciu spodmezí krajín Európskej únie alebo sveta, máme nejakú priečku, na akej sa nachádzame v rámci takej spokojnosti alebo štatisticky dobrej bilancie v rámci úrokových sadzieb, výšky, hypotéka a tak ďalej? Lebo už sme spomínali na, ano. na začiatku podcastu Českú republiku, tí majú už minimálne 5%. My stále sa pohybujeme okolo 2,5%. Toto sú dáta, na ktoré sa aj my veľmi tešíme, keď prídu. Ja viem vám povedať takú februárovú štatistiku, tá už je známa za celú Európsku úniu. Na to sme stále figurovali ako tretia najlacnejšia krajina v Európskej únii. Po Fínsku a Portugalsko hypotéky na Slovensku boli dlhodobo tretie najlacnejšie. Ako sa to pohlo teraz už s obratom tých úrokových sadzieb a ako sme sa nejak možno aj preskúpili medzi tými krajinami, to uvidíme, tie štatistiky ešte nie sú k dispozícii, ale predpokladáme, že aj keby sme sa pohli, tak asi nie hneď tretie na poslednú priečku. Čiže pravdepodobne to, čo tu máme na Slovensku, je jedno z tých najvýhodnejších, čo v Európe existuje. Máme aj informáciu, koľko reálne ľudí má hypotéku na Slovensku? Pozerali sme tieto dáta, je ich asi okolo 850 tisíc ľudí, ktorí splácajú hypotéku, ale treba si zase uvedomiť, že oni sú často združení do domácnosti, veď manželi asi berú hypotéky, alebo uh, niekedy dokonca aj s rodičmi, alebo takže tých dĺžníkov viacej. Čiže odhadujeme niekde okolo pol milióna domácností, uh, že by mohli mať hypotéky. Mm -hmm. Plus, minus. Plus, minus, no. A tí ostatní sú teda za vodou. Alebo vyhrali jackpot. Alebo sa ešte k tej hypotéke nedostali a chceli by ju. Aj to je možné. Rozumne. Samozrejme sú aj takí, čo majú tie hypotéky 2-3 tak tí to trošička nafukujú. Tam sa to ako dá potom skombinovať a platiť, ak mám napríklad 750 eurový plat? To no, sa obávam, že by vám asi tri hypotéky nevyšli z toho. Minimálne by som asi nejedla. Pravdepodobne nie. A bojím sa, že ani tak by vám to nevyšlo. Čo v prípade, keď zistím počase, Stane sa práve tá veľmi nepríjemná situácia, že zostanem z tých 100 klientov ten jeden, druhý, ktorý nebude schopný splácať napríklad mm -hmm. kvôli dlhodobej chorobe tú hypotéku. Čo potom? Ten byt pôjde alebo dom, tá, tá na nehnuteľnosť do dražby, alebo viem ešte sa nejako zaručiť za to možno nejakou inou stavbou alebo poprosiť o iný úver. Čo v tom prípade robiť, ak naozaj zistím, že peňaženko má prázdnu? Na Slovensku máme krásne príslovie, že komu nie tomu nie pomoci. Čiže dobré je nechať si poradiť na začiatku, nechať si nejakú rezervu. Niekde. Môže to byť rezerva v splátke, Nezoberem si maximálnu splátku, čo mi vidia, troška menšiu. Alebo v splatnosti napríklad aj to veľmi pomáha, že nemám svoju hypotéku až do 70, ale kratšiu, aby v prípade problémov bol nejaký manipulačný priestor. Znova sa vžijem do kože tej banky. Pre mňa je vždy lepšie, aby klientu hypotéku splatil, ako keď začne mať problémy. Ono to zase zdá, že tá banka je na nás zlá, prísna, ale ona, ja poviem, že trpí, to by som asi preháňal, ale je to rovnako nepriemné, pre je to drahé, pre je to komplikácie, stojí to kopec energie, čiže ona je ochotná sa dohodnúť, nájsť nejaké splátkové prázdniny na pol roka, na tej štvrte, že by si splácali treba asi iba úroky a nie, nie istinu, alebo predložiť tú, tú hypotéku na dlhšie obdobie a tým vám klesne splátka. Tá banka sa chce dohodnúť. Tak už na, najhoršie, čo sa dá spraviť, ale žiaľ, vidíme to veľmi často, je strčiť hlavu do piesku a dúfať, že to samé nejako prehrmí a príde prvá výzva, druhá výzva, nič. No a tak čo si tá banka pomyslí? Posielam výzvy, snažím sa kontaktovať toho klienta, dohodnúť sa s ním a on nereaguje. No s takým klientom už žiaľ nemôžem spraviť nič iné, než siahnuť po nejakých tvrdých nástrojoch. Pri hypotéke sú to vlastne tie nehnuteľnosti, čo to zabezpečujú. Um, tá sa dá predať, ale tiež treba hľadať nejaký kompromis, treba hľadať nejakú, nejakú komunikáciu s tou bankou, lebo už keď siahne po exekúcii, tak to bude o mnoho bolestivejšie. Ako keď nejaké spolupráci budeme hľadať riešenie. Takáto situácia pre veľa domácností nastala ešte počas prvej vlny pandémie koronavírusu, kedy naozaj stratili ten príjem, boli dlhodobo zatvorení napríklad v rámci podnikov alebo teda firiem, nemohli nejakým spôsobom zarábať, minimálne ano. nelegálne. Ale čo sa týka možno potom toho daného refinancovania alebo určitých štruktúr tej hypotéky, vedeli tie banky potom aktívne reagovať, keď počase opäť vedeli splácať? Lebo niektorí hovorili, že sa im dvihli tie úrokové sadzby, práve preto, že napríklad pol roka im vypadol ten príjem, ale banky si to vypýtali nazad a to dvakrát viac. Mm, bolo tam samozrejme niečo závislé aj od tej banky, ako sa ona rozhodla, akým spôsobom to nacenila. A už prvý moment taký, takého nepochopenia bol od začiatku, že počas toho, pardon, už a z toho obdobia, keď bol odklad, si ľudia mysleli, že úrokové sadzby a vôbec úroky že nebudú musieť platiť. Že prečo, veď že mám odklad? Takže tá banka tam má reálne investované peniaze vo vás, je, že vy ste pre ňu investícia a odrazu sa nedieje nič, odrazu je tá investícia mŕtva a ona na tom stráca. Čiže aby aj ona mohla zaplatiť tým ľuďom, od ktorých si požičala, tak tie úroky nejakým spôsobom museli ísť. Čiže to je taký možno taký, taký nepríjemný pocit, ktorý v nás zostá, zostáva, že prečo by som mal za to obdobie platiť úroky, ale, ale ekonomicky je to, je to, fér. Je to, je to správne, lebo ona si požičala, aby požičala vám a teraz vy splácate, aby ona splácala svojmu zdroju. No a ten kanál medzi ňou a jej zdrojom, ten neprestal. Ten stále bol treba naplňať. Čiže toto bola jedna stránka veci. A veľmi detálne sme analyzovali aj potom aj to správanie tých klientov, že bolo pomerne dosť tých odkladov, no to bolo v jednotkách percent, tak pamäť pamät že okolo 10%, neviem, či nie aj viac hypoték, čo sa odkladalo. A veľa otáznikov vznikalo, že čo sa stane, keď skončia tie prázdnenie, či sa ľudia dokážu naspäť nastaviť na to, že bude treba splácať. Dokonca už len ten psychologický moment, že si odvykli, ani nie je tak, že by na to nemali, ale ja už len ten zvyk, že poslať tú splátku každý mesiac. Na naše veľké prekvapenie, ale pozitívne, ľudia veľmi dobre nabehli. Ak aj nie hneď s prvou splátkou, tak s druhou, že to bola otázka nejakého pozabudnutia alebo posunu v čase, že nejaký príkaz zle odišiel z účtu, ale veľmi dobre nabehli a tie zlyhania, ktoré sme sa báli, že sa len odkladajú v čase, tak nikdy nenastali. Takže to sú dobré správy pre pre nás. Poďme sa v tejto chvíli pozrieť napríklad na mladú začínajúcu sa rodinu, ktorá sa chce teda rozrastať a plánuje kúpiť byt v hlavnom meste. Má vôbec možnosť a na rok nájsť si niečo, čo dokážu utiahnuť? Lebo tie ceny išli naozaj veľmi vysoko. Ja to môžem hodnotiť podľa seba. Nezarábam najmenej, môj muž má tiež celkom v pohode, pozíciu pracovnú v rámci Českej republiky, ale aj tak ideme bývať do zohora, lebo si to tu v Bratislave nemôžeme dovoliť. A ja sa pýtam, čo ty nazvime to, bežní ľudia, ktorí zaorábajú napríklad 600 eur v čistom, ako žijú? No, ak chcú byť v Bratislave, tak tam naozaj asi príliš neúspejú, keď tak niekde vo krajových častiach. Alebo menší byt, ktorým nemusí riešiť potrebu, ktorú majú, alebo naozaj ísť niekam na predmestie, tam sa veľmi nepohneme, tam nás tie ceny nepustia. Mm. Pokojne sa napíte, jasno? Čiže ceny nepustia. Ceny nepustia. A na druhej strane je otázka, že či by mal každý hneď siahať po hypotéke, rovno kupovať trojštvorizbový byt. Na Slovensku sme sa na to zvykli. V podstate nemáme inú alternatívu. Um, ale otázka je, či je to úplne dobre. Veľa sa hovorí, aj Národná banka, aj politici to počúvame, o nájomnom bývaní. A v našich hlavách je nájomné bývanie niečo určené pre študentov. Podradné. Podradné. Možno robotníci, ktorí dochádzajú na týždňovky niekam, tak sú niekde v podnájme na pol roka a potom zase presunú niekam inam. Ale nájomné bývanie môže byť aj normálne riadny spôsob bývania. Zapatím si nejakú nejaké nájomné a starajú sa mi o všetko. Starajú sa mi o energie, starajú sa mi o opravy. Bývam tam 20, 30, 50 rokov na tom istom mieste, nikto ma nevyhadzuje a funguje to. Táto skúsenosť je v iných krajinách. Vo Viedni je to inak bežné? A aj v ďalších krajinách, kde napríklad tie hypotéky sú ešte nedostupnejšie, je to ešte komplikovanejšie a to nájomné bývanie považujú za úplne normálnu alternatívu ale musia byť splnené nejaké predpoklady samozrejme. V prvom rade nejaké musí byť. Momentálne máme problém s tým, že tých bytov, ktoré sú takto k dispozícii, je veľmi málo. A sú na tom akože aj rôzne, akože politické, povedzme, že aj agenda sa na tom tvorí, že vlastne kto ako veľmi na tom, na tom bazíruje, že by takéto niečo vytvoril. A ďalšia vec je legislatíva, že máme ju nejako nastavenú, ktorá v princípe príliš neráta s tým dlhodobým nájomným, je to skôr tak orientované na to krátkodobé nájomné, čiže aj tu treba upraviť. Ak sa nemýlim, tak práve v týchto obdobiach je ten návrh zákona niekde v parlamente, myslím, že prešiel prvým čítaním. Hm. Teda ešte je úplne schválený, uvidíme, ako to dopadne, kam nás to privedie, ale aj tá legislatíva potrebuje úpravy, aby to nájomné bývanie sa naozaj ako dlhodobá alternatíva mohol rozbehnúť. A pre nízkoprímovej skupiny, pre domácnosti, ktoré začínajú, to môže byť naozaj dobrá alternatíva. Nie núdzové riešenie, ale ako dobrá alternatíva pre bývanie. O nájomnom bývaní sme sa rozprávali, alebo teda to bolo komunikované ešte pred voľbami. Myslím, že sme v polovici volebného obdobia a ano. stále je to teda len otázka budúcnosti. Ano, doslova hudba budúcnosti. Kedy vy to reálne vidíte? Ak by sa to naozaj schválilo? Priznám sa, že na toto nie som až taký expert. A viem, že sa rôzne cesty skúšali, lebo jedna vec je začať stavať byty, ktoré budú určené na nájom. A to je veľmi ťažké. To sú projekty na viac rokov, treba zanať pozemky, tie pozemky už niekomu patria, je? on nemusí byť ochotný ich predať a podobne. Ale skúšali sa aj nejaké iné cesty, napríklad, že by sa nejaké percento nových developerských projektov, normálne komerčných, vyhradilo na nájomné bývanie, čiže aj toto by mohla byť cesta, ktorá vyzerá byť nejakým spôsobom rýchlejšia. Ale príliš by som nechcel hodnotiť tie návrhy, lebo naozaj sa v tejto sfere príliš neorientujem, takže skôr z tej pohľady ako alternatíva k hypotéke to poznám, ale nejakých legislatívnych detailov by som nechcel ísť. Poďme sa tým pádom ale vrátiť späť na tie riziká v rámci hypotéky. Ja to opäť vezmem trošičku na seba. Mne, ako už som spomínala na začiatku, doslova v úvodzovkách, pípla určitá suma teda za kúpu bytu, ale ešte predtým, než som dostala alebo dostanem kľúče po víkende, tak som splatila veľa poplatkov. Jednak záložné právo za jeden, druhý byt, posudok od znalca, boli tam aj určité vinkulácie. No jednoducho 500 eur a ešte byť v nedohľadne. Čiže aj na toto by si možno mali ľudia, ktorí majú záujem kúpiť nehnuteľnosť, dať pozor. Aby mali ešte nejakú zálohu, ktorú vedia potom poslať na dané účely, aby vôbec banka schválila. Je tak? Je to tak, no práve na tieto účely môže byť dobrý ten hypotekárny špecialista, že vás na to upozorní a s vami prepočíta, čo všetko s tým bude súvisieť. Mnohé z toho je zahrnuté už v tom úvere, nejaké RPMN, tak kúzelné malé písmenka, čo sú pri každom úvere a hovoria o rôznych poplatkoch, ktoré sa vzťahujú na ten úver. Lepšie číslo ako úroková sadzba hovorí reálnejšie o tom úvere. Ale niektoré veci ešte sa môžu aj extra objaviť, to záložné právo, myslím, že asi v repomene nebude zahrnuté. Takže to tam naozaj najlepšie sa poradiť, lebo to je to je oblasť sama o sebe, ako je rozvinutá, mnoho rokov sa rozvíja. Teraz, keď niekto, mladá rodina príde prvýkrát, takým sa zorientuje, môže to chvíľku trvať. Takže rada skúsenejšieho môže byť veľmi vhodná. Rada skúseného, komu teda odporúčate reálne hypotéku a kto by si mal pre istotu ešte počkať? Existuje vôbec ideálny vzorec človeka, ktorý je vhodný na hypotéku? Hm. Asi by som uvažoval vždy v rovide nejakých rezerv či ten človek má nejakú rezervu. Tá rezerva môže mať v rôznu podobu, to bolo o tej splátky, tej splatnosti. Napríklad istá forma rezervy je to, že človek je mladý. Ak si sebe 25 hypotéku na 30 rokov, končí v 55. A takisto je veľmi pravdepodobné, že mu plat ešte pôjde hore, lebo ešte len začína, je nejaký junior a postupne bude nabrať skúsenosti. A má rezervu, keby bolo treba, môže natiahnuť tú hypotéku dlhšie. No a ak je ten človek starší a už tam rezervy nemá, tak by som asi váhal, že či je to vhodné. Či, čo by sa stalo, keby som nevládal splácať, myslím na to aj, aj, aj z tohto uhla pohľadu, či mám nejakú rezervu, či mám, či mám možno účet nejaký, nejaký terminovaný, alebo nejaké iné úspory, alebo či mám niekoho, kto mi môže pomôcť, keby bolo zle. Takže vhodný človek je ten, ktorý myslia na to, čo keby bolo horšie, viem sa s tým vysporiadať povedal Pavel Lata, hlavný analytik Národnej banky Slovenska, ktorému veľmi pekne ďakujeme v rámci podcastu 24 za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Moje meno bola Nikola Richterová a sprevádzala som vás s týmto podcastom. Ďakujeme za počúvanie, prípadne pozorania a prajeme vám pekný zvyšok dňa.